Takže čaute, dneska máme tu špeciál. Dnes nejakým kuzlom sa Rolo 8 premenil na Chickmanka. Tam je... A tuto sú naši, čo sme našli na serveri a proste budú kúkať. Dark Matko. Tak môžeš začať. Tak poďme! Poviem! Ego! OK, Ego! Robert Burian! Nesied doma pri kompe pod s nami von! Raz tu, teraz slnko svieti rovno na nás všetkých spolu! Od jazdy k moru pozývam ťa na kofol! Je to moje milované obdobie, som v pohode, si tu so mnou, žije tak mení sa na mňa, tancuj blízko, vieš, že minulé presne tak isto, od noci bikiny, kostýmy seka, pláže, bikiny, všetko nás čaká, barby kvetov letia, vzduchov, tu čo, vietor sfúkal žiary, vúčom žijeme len raz, práve tu a práve teraz, slnko svietí rovnako na všetkých nás, tak sa nemrať ďalej, zabudni na všetkých, čo bolo tu včera, je tu ďalší deň, slnko party klub, relax, žijeme len raz, práve tu a práve teraz, slnko svietí rovnako na všetkých nás, tak sa nemrať ďalej, zabudni na všetkých, čo bolo tu včera, je tu ďalší deň, slnko party klub, relax. Dobre, takže potlesk! Konec! Takže ďakujeme všetkým za aplaus, pekné video. A tento kydol dole do vody. Takže hlavne ďakujeme Rolo 8, Samuelovi 111 a mne, čo som to natočila týmto 3 divákom, no 4. A Dark Matko nerobil bosti. Takže to by som ukončil. Čau!